Ahojte, čaute, zdravím vás, ja som Rino a vítam vás pri ďalšom hernom videjku. Tentokrát to bude z hry Keep Talking and Nobody Explodes. Tí, ktorí poznajú aspoň trošičko túto hru, tak vedia, že pri tejto hre proste nesmiem byť sám. A koho som si prizval do tejto hry? Kontika, serus chlapci moji, ja tu mám všetko, aj ak som vám už ukazoval túto návod, alebo ak sa to manuál, túto mám názov hry a môžeme sa do toho pustiť. Teraz to bude také easy, by som povedal, alebo iba také prvé 4, koľko bombík by sme mohli dať, aké to bude labilné, ale bude to pohode. Ja sa na to teším a môžeme ísť na to. Je 20:37, mám tu také pekné zelené hodinky, Kontik, značku ja ti napoviem. Ja si dám pekne aj zelenú farbu. Budík, Kontik, mám tu také tehly okolo. Tehly? A... Ty, nehovor mi tehly, už to však. Mám takú dieru a hore mám vetračky. Takže znaky, 4 okay. Znaky. Vyzerá to trošku ako Scrabble. Už si hral niekedy Scrabble? Nie, nehral som niekedy Scrabble. Tak potom sme v veľkej kaši, pretože Kontik nikdy nehral Scrabble. Ako to vyzerá, povedz, popíš. A tam potom hádaš také slova, vieš? Čo mi ty hovoríš, ja tu hľadám oné znak. Svietnik. Cez bodkou. Pečko. A potom ten šerek, čiže to je. Určite pôjde ten šerek posledný. Hej, nie. Mám ho to stlačiť? Nie, počkaj, nedávaj to, počkaj. Ja to ešte prečo skontrolujem. Hviezdičku? Hej, hviezdičku daj. To nejde, Kontik. Dobre, daj šreka. Dobre, tak ja dám šreka, aby si vedel, no. Dobre, takže máme tu drôty, Kontik. Sú to také pekne pospené drôty, sú tri. Dobre, máme. Tri drôty. Dobre. Je tam nejaký červený. Dva červené sú tu, úplne celé dva. No, Kontik, pochopíš to, oni sú dva. Je posledný biely. Dva sú červené. Posledný biely. Posledný biely nie je posledný biely, je prvý. Je tam viac ako jeden modrý. Ako si myslieť, že posledný by bol biely? Viac ako jeden modrý. Ani jeden modrý tu nie je, Kontik. Dobre, tak posledný kábel. Posledný kábel? Hej. Určite, Kontik, keď tu môžem umrieť. Tak počkaj. Hej, posledný kábel. Označ posledný kábel. Označuje možnosť posledný kábel. Označ, poď. Správne, Kontik. 25 sekúnd a máme pred sebou poslednú prekážku. Drž to. Držím to a je tu žltý pásik. Keď bude 5-ka na časovči. Chill, kámo, máme to hotové. Easy, man. Easy peasy, jak dva. Cheesy. A na druhú bombu sa pozrieme až po reklame. Teraz bol taký strih, vieš, taká reklama. Ešte aby som nezabudol, tak tento návod je plno v češtine, aby ste si nemysleli, že... V češtine, hej. Hej, v polštine. Tak sa nedivte, že niektoré deti tak dlho čítam, ale proste easy peasy, jak dva rinovia. Ako prvý znak tu mám obrátený otáznik. No. Druhý znak, ktorý sa nachádza v tejto úlohe je prázdna hviezdička. Dobre. Ako ďalší znak tu mám C-čko s bodkou. No. A ako posledný, nečakanie, obrátené euro. S takými dvoma maďarskými bodkami. Čo si mal to prvé? He? Čo si mal to prvé? Otáznik obrátený. Dobre, takže počkaj. Tak euro. Euro? Hej, euro. No. Hej, dobre? No, dobre, Kontik, dobre, poď pokračuj. Zvládneš to, Kontik, si dobrý. Poď. Hviezdička. Všetci ti veríme, že to dáš. Hviezdička. Hviezdička, zlé. Tak, C-čko s bodkou. Dobre, to je dobre, to je už dobre, Kontik, to dokážeš. Máme len jeden strike a 3 dobre, minúty. Dobre, tak hviezdička. Dobre, o posledný otáznik, poď ďalšie, drôty tu máme, Kontik, som tu úplne predrôtovaný, toto bombe sa ma to drží, tie drôty ma držia, musíš ma oslobiť, Kontik. Dobre. Mám tu 5 drôtov, Kontik, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Je posledný kábel černý? Nie, není čierny, posledný drôt není čierny, je to prvý drôt, čierny je tam prvý jeden drôt. Červený. Je tam jediný červený, drôt jeden. Je tam viacej ako jeden žltý. Sú tu dva žlté, Kontik, dva žlté, opakujem, prvý dva žlté. Prvý káblik. Prvý, isto? Hej, prvý káblik. Toto čierny? Neviem, proste prvý káblik. Kámo, prvý kábel ísť a nič. 2 minúty 28 sekúnd a máme tu pred sebou poslednú a najťažšiu úlohu, čo si ja osobne myslím. Dobre, akú? Musíme riadne helmu nasadiť. Kontik, drž sa, pretože toto bude veľmi kvalitné. Držím sa, môžeme, poď. Máme tu radar, na ktorom je číslo a pod ním sú 4 čísla. Na tom radare je číslo 4. Opakujem, číslo 4. Dobre, takže 4. Na štvrtej pozícii. Na štvrtej pozícii. Mhm. Na radari mám číslo 2. OK, na stejnej pozícii, ako si mačkal v prvej fáze, takže na štvrtej. OK. A ja neviem, čo som mačkal v prvej fáze, Kontik, aké číslo, to bude problém. Nie číslo. Dobre, Kontik, 3 číslo. Dobre, 3. Dobre, na tretej pozícii. OK, dobre, ideme ďalej, ešte 2, Kontik, zvládneme to ako nič. No, dobre, 2 minúty. Minúta 22 sekúnd a máme tu číslo 2, jeden strike.
Zmáčkni tlačítko na první pozícii. Poď. 4, dobre. Poď, kontík to dáme. To musíme dať. Je tu číslo 2. 2, 2, 2. To je stejným číslom, ako si mačkal v druhej fázi. A sme doma. Mám tu číslo 3, 4, 1, 2. Čo mám stlačiť? 2. 3, 2, 3, 2. Tak čo? Poď 2 alebo 3. Vyber si 3. 2. Tak dobre, tak 3. 2. 3! Easy, počkaj, si to zapnem. A ty pored dvojku, hej? Ty si mixel pored... Už mi som... Ja som pored 2 alebo 3. Nestihli by sme to, keby si tam dal dvojku, kontík. Dobre, dobre, dobre. Rinko si dal na vlastný rozum. Ja nás sa ošiali týmto navigátorom. Aký si to navigátor? Ty si mi chcel poradiť dvojku a ešte by sme tu umreli všetci. Nie, tak ja. Povede, povede. Ty nie, lebo ty si tak sedíš na tej rytke. V teplúčku si, hej? A ja tu musím v teréne byť a odpaľovať bomby ako veľký šéfis. Môžeme ísť na tretiu bombičku, ktorá má názov Double Your Money, čo znamená... Kontík, prelož nám to. Double cash, proste. Double cash, zarobíme double cash. Chechtáky, double cash, proste budeme v balíku. Takto, takto. Chlapci, amo business. Amo business. Amo business, kamo, ja by si vedel, do rána sa zobúď a potom si uvedom, čo sme teraz podali. Toto tretia bomba je 23.47, kontík. Uvedom si, koľko vlastne hodín. Opakuj, koľko hodín? 23.47. Opakuj, 47. OK, máme tu bombu, ktorá má na sebe... Príšerne veľa modulov, ale sú ľahké, kontík, dáme úplne v pohode. Dobre, dobre, dobre. 4 minúty 50 sekúnd až teraz. OK, ideme na drôty. Kontík, 6 drôtov, opakujem, 6 drôtov. Dobre, nie je tam žiadny žltý? Je tu jeden žltý. Je tam jeden žltý kábel a viacej ako jeden bielý? Ani jeden bielý tu nie je. Toto je zapeklité, si to zase zapeklité. Je tam nejaký červený. Sú tu tri červené kontík, normálne neveril tak by si tomu. Tak štvrtý kábel. Neveril by si tomu, ale je to dobre, štvrtý. Dobre. Jeden, dva, tri, štyri. Poviem ti takto na rovinu, je to čierny kábel. OK. Úplne si správne kontík. Si skvelý, musím ti zatlieskať. Ja viem. Si skvelý navigátor kontík. OK, ideme na ďalšie dráty. Som tu úplne predrátovaný ako nejaká myš v kleci. OK, je tu ďalšie dráty a sú, neveril by si tomu. A zase ich je šesť, úplne opakujú po sebe dráty. Úplne kopirátske dráty sú to. Okay. Dobre, 6 drátov, hej? 6 drátov je tu. Nie je tam ani jeden žltý. Ani jeden žltý, neveril by si tomu, ale ani jeden žltý. A posledné číslo v sériovom čísle je liché, alebo teda nepárne. Alebo teda nepárne, počkaj, sériové číslo mám kde na hundiate. Posledné číslo v sériovom čísle je 8, takže je párne. Oh, úplne teraz som sa, tak. Teraz nome je... Je tam viac ako jeden bielý. Ani jeden bielý tu nie je, takže je to veľmi ani rasistické. Je tam vôbec nejaké červené? Normálne dva červené sú tu kontík. Tak štvrtý kábel, štvrtý kábel. 1, 2, 3, 4, no hovorím, oni po sebe opakujú proste. Ečko s dvojim bodkami. No. Tčko s bodkou. No. Hviezdička prázdna. No. A otáznik. Určite bude posledný otáznik, lebo tu mám ešte strašne veľa možností okolo. Dobre, daj, ja neviem, normálny otáznik skús. Ja budem na seba dávať a dám odbaracený otáznik. Dobre, skús. Svietnik. Dobre. Smajlík. Smajlík. Tečko s Bčkom. Tečko s Bčkom. Bo sa neviem, čo bolo. Obrátené Bčko, takže asi dobre, to bude. Dobre, takže obrátené Bčko. OK, tlačítko hold, biele. Mhm, takže to podrž. Holdujem alkoholu. Podržo. Biele, pásikavé, svetlo. Keď bude jednotka načasovať. Dobre. Máme. Ej. Teraz. OK, ideme na ďalšie biele tlačítko, pres. Pres. Tlačítko pres. Taký pes. Aké tlačítko? Biele. Som ti to už povedal, neviem či si hluchý, ale... Áno, trošku no. Tak to podrž. Podržím to, prečo nie? Žlté, pásikavé, svetelko. Peťka, keď tam bude. Chill jak pán. Pozri. Peť. Kámo, 55 sekúnd dokonca. 55. Okay. Počúvajte dobre, 55 sekúnd dokonca. 55 sekúnd ako veľký pán. 55 eur som dostal z toho. Easy. Otvorte si okále. A pozerajte, dobre. Máme tu budisko, začneme tým najťažším. Budisko. Takže prvá gulička, už môžem ti diktovať? Môžeš. Prvá gulička sa nachádza v úplnom ľavom hornom rohu. Ľavom hornom, mám. A tá ďalšia gulička sa nachádza v štvrtom riadku. Proste dve miesta od nej sú a potom je ona, hej? Hej. Dobre, mám to. A ty si no, ja sa nachádzam, ja som tá biela kocka, nie? No. Hej, tak ja sa nachádzam v treťom riadku a v pravom úplne na krajnom stĺpci. Dobre, mám to. A červené máš kde? V tom druhom. V tej druhej guličke. Nie v tej úplne, ale v tej ďalšej. Dobre, takže... choď jedno hore. Jedno hore.
raz, tri doľava. 3 doľava. Doľava. Raz, dva, tri. Jedno dole. Jedno dole. Jedno doľava. Jedno doľava. Dve hore. Dve hore. Jedno doľava. Jedno doľava. Doľava, musíš po slovensku musíš rozprávať. Doľava. A teraz už iba dole. A dole. Jamen. Krásny kontík. A teraz tu máme radar. Máme tu taký radar, ako sa hovorí. 3 minúty, 45 sekúnd teraz. Máme tu radar a na ňom je číslo, hádaj. No schválne, čuhaneš číslo. 4. Presne tak, to si aj vedel, kontík. Však ja to viem. Však on to vie. Na štvrtej pozície. Na štvrtej to je štvorka, by si tomu neveril. No, veríš tomu? Dobre, máš to? Mám to, jednotka. Veríme, verím. No dobre, jednotka. Takže so štvorkou stlač. So štvorkou? OK. Mm-hmm. To je zase štvrtá pozícia a štvorka. Musíš to zapamätať, lebo ja si pamätám, ja mám Alzheimer, ja mám všetky choroby sveta. OK, je tam jednotka. Jednotka, takže so stejným číslom, ako si mačkal v druhej fázi. Tak to až štvorka, kamo. Same štvorky, ako v škole, kde sem. Štvorka zase, no hovorím, same štvorky. Štvorka, takže také znamky na, na stejnej pozícii, ako si mačkal v druhej fázi. To bolo... Kam úplne, že chill, zase štvorka, no ja umrem tak. Z toho. Máme dvojka je koľko tu. Koľko tam ešte? Dvojka, tak štvorka, čiže... Štvorka? Štvorka či dvojka tam je? Dvojka tam je, ti vrajem, že sa uchysial, ty si už úplne chorý z toho. To stejným číslom, ako si maškal v druhej fázi. Že úplne rovnaké číslo, hej? Hej, hej. No hovorím samé štvorky dneska, také až v škole dostajem. Nie, že v škole ich mám dosť, ešte tu ich dostajem. No OK, 2 minúty 35 sekúnd a máme tu 3 drôty kontík, úplne, že dobre, 3 drôty, takže je tam nejaký červený? Ani jeden červený, neveril by si mu, ale ani jeden červený, ani len jeden. Nemysleli na tieto červené drôty. Dobre, tak druhý káblik, druhý káblik. Druhý z toho? Hej. Minúta dobre, zavoláme Crazy mu SK, dobre. Poď. Musí to, Crazy rýchlo, mu zavolaj, minúta 30 kontík. Rýchlo, poď, dvíhaj, poď. Minúta 15, ja tu umiem. Tu musíš zavolať Crazy mu. Volám mu, poď. Dvíhaj, prosím, nemôžeš spať ešte. Minúta 10. Povedz, že je to v osudách môj život. Chápeš, on to nezatvíme teraz. On si snad čistí USBčko doma. Dobre, Prešovi zavoláme, hej? Prešovi. Je to jedno už komu, aj Prešovi zavoláme, aj Trenčinovi, mne to jedno. Ten bude spať, nevadí. 40 sekúnd, všetci spia konti už. Koľko sekúnd? 35 sekúnd. Dobre, volám. Ja umriem, mám tu posledné 4 znaky kontík. 30 sekúnd. 30. Prišiel, si tu rýchlo, prosím, natáčam video teraz s Rinom, to nie je posledné. A musíme sa rozhodnúť, či presunieme druhý kábel. Prosím ťa, povedz mi, či máme presunúť alebo nie. Prosím. Musíš presunúť, koľko tam máš kábel? 3. A či máme presunúť druhý kábel? 10 sekúnd, rýchlo, môj život je v jeho rukách. 10 sekúnd. Dobre, prestrihni, prosím. Už som ho prestrihol asi tak pred 2 minútami. Tak čo máme robiť? 5 sekúnd. Prestrihni niečo. Ja tu umriem, ja som ho prestrihol. Dobre. Prestrihol som ho. Kontík. Čo sa stalo? Neripol si, dúfam, že nie je 0 HP. Prosím. Bol to dobrý človek. Ostane vždy v našich srdciach. Mnohí si ho pamätajú ako dobrého človeka. YouTube či milenca. Vedel vždy vyčariť úsmev tvári. No žiaľ, dnešný deň mu neprijal. A Richard urobil zle, pretože nezachránil tú drahého občana, ktorý sa snažil zachrániť ľudstvo tým, že chcel odstrániť spolu s jeho kolegom Kontikoslavom túto bombu. Bol to skutočne človek, ktorý sa snažil zabávať tisícky ľudí, no darila sa mu zabávať len stovky ľudí. Máme tu na telefóne drahého priateľa Kontikoslava, ktorý nám teraz prenesie svoju smutočnú poslednú reč. Je mi ľúto, že sa niečo takéto udialo. Je mi ľúto, že zomrel kamarát a zároveň aj kolega na YouTube. Je mi ľúto, ako natáčať videa ďalej budem na jeho channel, možno. Ale je mi ľúto, že sa niečo takéto stalo a Riško K v 23:59 nám odpovedal veľmi zle. Končilo sa to bohužiaľ veľmi dramaticky pre Rina D a bohužiaľ bolo to na jeho osude a explodoval. Prepačte, je mi to ľúto. OK, z tohto videa je to už absolútne všetko. Dúfam, že sa vám páčilo a áno, určite nezabudite dať like. Určite si nezabudnite pozrieť Kontikov channel. Nebojte sa, neumrel som, ako ste si mohli všimnúť. Dúfam, že až taký naivný nie ste. A nezabudnite si pozrieť potom ďalší diel, ktorý možno niekedy určite natočíme na Kontikov channel.
Niekedy je, no. Môj niekedy sa k tomu akože dokopáme. No a ak nás poznáme, tak to bude asi tak o nejaké 3 týždne, možno 4 mesiace. Možno o rok, či dobre, tak potom sa našťašíte to, prosím vás. Nebojte sa, nepíšte nám, my vieme. OK, takže toto je asi tak všetko. Koti, chceš ešte niečo povedať? Áno, pokiaľ sa vám videjko páčilo, určite zanechajte palec hore. Pokiaľ sa vám nepáčilo, tak dajte palec dole, to mne jedno, nemáme učedli. A zanechajte nejaký krásny komentárik o mojom, proste o tomto, čo sme tu spravili, o mojom komentovaní, o Rinovom explodovaní a dávajte like, odoberajte a majte sa fun. Subscribe, log out. Log out. Ďakujem, že si pozrel toto video. Ak sa ti páčilo, budem rád, keď zanecháš like a odber. Po prípade si môžeš pozrieť predošlé video a nezabudni si pozrieť popis videa, kde nájdeš sociálne siete, na ktorých sa nachádzam.